normálne až neuveriteľná správa pre mňa. Ether Foundation objavili, že nemusia predávať svoje Ethy, keďže Ether Foundation, alebo teda ako si môžete, hej, tí, čo sledujete grafy, tak ste si mohli všimnúť, že Ether nebol úplne na tom najlepšie a prakticky stagnoval, dosť brutálne stagnoval. Dneska sa pozrieme na neho, že či stagnuje aj naďalej a bolo to aj vďaka tomu, že Vitalik proste tam celkovo nepodporoval úplne niektoré projekty, ktoré boli postavené na Ether, ale takisto aj Ether Foundation tí dumpovali milióny a milióny dolárov v Ether prakticky na komunitu, hej, čiže neviem, čo robili s tými peniazmi, je to úplne jedno, každý vedel, že Ether Foundation je jedným z tých najväčších dumperov a práve táto spoločnosť, ktorá by mala podporovať Ether, dumpovala Ether jak blázon a to možno udržovalo cenu takto nízko. Konečne Ether Foundation objavili, že existuje niečo také ako DeFi a rozhodli sa, že alokujú 120 miliónov dolárov v Ether do DeFi projektov. Konečne, hej, 45 000 Etherov sa rozhodli realokovať medzi projekty ako Spark, Aave Prime, Aave Core a takisto aj Compound a konečne, hej, lebo nemusíte, keď máte tokeny a hlavne Ether, Bitcoin, Solana, Sui a ostatné projekty, kde môžete využívať DeFi, vy nemusíte vôbec predať svoju alokáciu na to, aby ste vedeli z toho vyťahnuť nejakú tú korunku a následne ju ďalej zainvestovať do vašich sprostostí, memecoinov a tak ďalej. Čiže strašne dobrá vec. Konečne sa zobudili títo daní pánovia a zistili, že je taký svet ako DeFi. Následne vyzerá to tak, že dostáva aj pozitívnu vlnu ďalšiu Ether a to konkrétne odišlo 224 410 Etherov z burs, čiže bolo to vyťahnutie, jedno z najväčších vyťahnutí Etherov z burs za posledných 23 mesiacov, čo je asi enormná správa, čiže čo nám to naznačuje? Hej, to nenaznačuje to, že neviem, že je to nejako mega bullish, alebo že mali tam vzniknúť nejaké tie nákupy. Tie nákupy možno vznikali postupne, ale minimálne nás to evokuje k tomu, že nebude ten Ether tak raz, dva dumpnutý, hej, nebude to takto na očiach, nesedí to na centralizovanej burze a nie je to pripravené na odpredaj, hej, čiže tým pádom, keď to vyťahnete na svoju peňaženku, tak to je taký skôr taký ten pocit, že aha, tým, že to vyťahli z burzy, nechcú to predávať.